Potreby mladej a staršej generácie sa mnohom líšia, preto každá skupina obyvateľov Slovenska predkladá vláde iné požiadavky. Schválený tretí sociálny balíček myslí na všetkých. Poskytne mladým nové pracovné miesta či pomoc pri bývaní, staršia generácia môže očakávať podporu v dôchodkovom veku. Zmena nastane najmä v dôchodkovom systéme. V tom uplynulom období sme kompletne robili celú dôchodkovú reformu. To znamená, urobili sme reformu a zmeny v prvom pilieri, tzv. Priebežný alebo štátny, v druhom pilieri, kde si sporia tí, ktorí sa rozhodli. V treťom pilieri, to je tzv. Dobrovoľný, a vytvorili sme podmienky pre minimálny dôchodok. Súčasný systém výpočtu navýšenia dôchodkov sa však neosvedčil a uvažuje sa o zmene. Je naším záujmom zmeniť tú valorizáciu a nastaviť tak, aby buď nejaká minimálna valorizácia, dajme tomu pevnou čiastkou 10-15 eur, bola každý rok realizovaná. Okrem toho vláda chce zaviesť aj ďalšie opatrenia, ktoré by mali zlepšiť životnú úroveň dôchodcov. Niektoré opatrenia už, ako viete, možno bežia. Či je to zníženie doplatku za lieky z pôvodných 42 eur na 25 eur. Bolo to zníženie DPH na základné potraviny z 20% na 10%. Popri vlakom, ktoré sa dotýka ovšem aj študentov, musím poznamenať, toto opatrenie doteraz využilo vyše 800 000 ľudí. Chceme poskytnúť týmto seniorom a študentom aj autobusy zadarmo. To znamená, že tam, kde nemáme železničnú stanicu, respektíve nie je nejaké železničné pripojenie, chceme im poskytnúť aj túto službu. Spomínané opatrenia mali formu rôznych zliav a výhod. Myslí sa však aj na zlepšenie finančnej situácie dôchodcov. Tretí sociálny balíček zo sebou prináša aj opatrenia pre dôchodcov a jedným z týchto bodov je aj zdvojnásobenie výšky vianočného príspevku pre dôchodcov, ktorý, ak teda strana Smer bude vládnou stranou a bude tvoriť vládu Slovenskej republiky aj v budúcich, aj teda po parlamentných voľbách, tak toto zdvojnásobenie vianočného príspevku by malo sa stať 13. vlastne dôchodkom. Za uplynulý rok sa dôchodok zvýšil o euro 90. Na stretnutiach s občanmi patrí otázka dôchodkov k najčastejšie diskutovaným témam. Tak tomu bolo aj cez víkend v obciach Báb, Ľudovítová či Výčapy Opatovce.